Dobrý deň, volám sa Braňo a vítajte pri sérii kuchárskych videí, v ktorých si ukážeme jedlá a dezerty pre ľudí so srdcovo-cievnymi ochoreniami. V dnešnom videu si pripravíme natierky, ktoré môžeme použiť na akúkoľvek príležitosť. Ako prvú natierku si pripravíme natierku z avokáda a tuňaka. Na pomazánku budeme potrebovať avokádo, šalotku, limetku, pečeného tuňaka, jarnú cibulku a rážne pečivo. Ako prvé si očistíme avokádo. Vnútro avokáda si vyberieme lyžicou. Následne rozpučíme vidličkou. Keď máme avokádo dostatočne rozpučené, môžeme použiť polovicu limetky a použijeme len šťavu. Limetkovú šťavu pridávame do avokáda hlavne kvôli tomu, aby avokádo nezoxidovalo a nešťernalo. Následne si nakrájame šalotku na jemno. Premiešame. K zmesi si pridáme grillovaného tuňaka, ktorého si v rukách natrháme. Celú zmes si môžeme opäť premiešať. Kto chce, môže kľudne pridať aj pár kvapiek olivového oleja. Natierku máme skoro hotovú, dochutíme solou a čiernym korením. Premiešame. Hotovú natierku natrieme na pšenično-ražný chlebík. Na ozdobenie môžeme použiť jarnú cibulku, ale samozrejme je to úplne na vás, čo na ozdobu použijete. A prvú natierku máme hotovú. Chlebík si prekrojíme. Preložíme na tanier. A môžeme sa pustiť do ďalšej natierky. Našou druhou natierkou bude hráškovo-tvarohová natierka. Budeme potrebovať čerstvý tvarohový syr, varený hrášok, citrónovú šťavu, listky mäty, krevety
a mikrobylinky na dozdobenie. Hrášok si presypeme do väčšej nádoby a rozmixujeme ponorným mixerom. Do rozmixovaného hrášku si pridáme čerstvý tvárohový syr, nasekáme si čerstvé lístky mäty, snažíme sa ich nakrájať na čo najdrobnejšie kúsky. Môžeme dochutiť solou a korením. Keď máme nátierku hotovú, môžeme sa pustiť do prípravy kreviet. Mini koktejlové krevety si sprudka opečieme na panvici, na olivovom oleji a troškou soli. Krevety máme hotové, môžeme ich preložiť do menšej misky, necháme vychladnúť a môžeme servírovať. Vychladnuté krevety jemne pokvapkáme citrónovou šťavou. Na vrch pridáme pečené krevety. A ozdobíme mikrobylinkami. Verím, že tieto nátierky potešia vašu rodinu a známych a dúfam, že budú úspechom na každej oslave. Dobrú chuť!